Ahojte, dobrý deň, nachádzame sa na Extreme Fit Cupe a vedľa mňa stojí Tomáš Tabačiar, IFBB Pro. Čau. Ahoj. Ako sa cítiš ako IFBB Pro? Tak ešte to nejak nevnímam, pokiaľ som nestal na súťaži, ale chystám sa na prvú do Chicaga za 13 týždňov, tak uvidíme, či tam patrím. Kedy začínaš prípravu? Už si začal? Začal som prípravu už pred 3 mesiacmi, čiže začal som objemovou prípravou a teraz som už 3. týždeň v diete. A ako sa cítiš v diete? Ako si začal? Povedz nám, tak ako máš nastavené tie makronutrienty? Tak z tej objemovej prípravy som prešiel z tých 5 gramov sacharidov na 2 a priznám sa, že bolo to celkom šok pre telo. Tak tieto 3 týždne som sám so sebou bojoval. Žena mi povedala, že už má pocit, aké by som bol pol roka v diete. Tak ale to patrí k tomu a dávam tomu ešte tak týždňa a bude dobré. Ty si nejak odvykol od tej diety. Kedy začneš vlniť? Začneš vôbec vlniť alebo nie? Nezačnem. Budem robiť konštantne a snáď k záveru ešte viac uberem. To aj bude celé. A keby si mal zhodnotiť, či sa ti po tej objemovej príprave podarilo to, čo si chcel, podarilo sa to, alebo sa to nepodarilo, alebo to ešte nevidíš, ako to vidíš? Tak dosiahol som najvyššiu váhu, nakoľko ja som objemovú prípravu nerobil, lebo som stále súťažil, tak dostal som sa na váhu 108 kg, ktorú som nemal nikdy v živote. Si myslím, že v relatívne celkom dobrej kvalite. Tak uvidíme, že čo z toho ostane a ako budem vyzerať, keď to do tej 212-ky stiahnem. Amatéri si vždy pozerajú svoju konkurenciu. Robí to aj profesionálny kulturista? Pozeráš si konkurenciu? Ja to vôbec nesledujem, lebo neviem, či to má význam. Proste dal som si cieľ to Chicago a tam budem chcieť vidieť vlastne, ako budem vyzerať medzi nimi a je mi v podstate jedno, kto tam bude. Ale bol by som radšej, keby tam boli tí top pretekári, aby som tam vedel presne ohodnotiť, že akým smerom sa mám ďalej posúvať. Čiže bude toto Chicago a potom čo? Možno ešte o mesiac alebo o dva tam je Miami a ešte zvažujem nad Evels, nakoľko urobili 212. Čiže medzi tým nebudeš pauzovať, budeš to držať? Určite to budem držať ďalej. Chcel by som minimálne tú Prahu ešte spraviť. Teraz sa ťa opýtam otázku, ktorú sa kľudne môže niekto spýtať aj mňa. Prešiel si ku profikom, máš z toho stres? Máš pocit, ako keby si išiel prvýkrát na súťaž? Určite ten stres tam bude, lebo je to zase niečo nové. Sama vieš, že keď si prišiel na hociakú súťaž, alebo ja, tak nás všetci evidovali, poznali nás, brali nás za veľkú konkurenciu a teraz prídeme na profi súťaž, kde sme vlastne úplne cudzí ľudia, nikto nás nepozná. Takže ideme odznova, tak ten stres tam určite bude. Pre tých, ktorí to nevedia, v Amerike je veľmi dôležitý marketing, o ktorý sa treba starať už predtým, ako nastúpiš na pódium. Riešil si to nejak, alebo ani nie? Riešim to, chystám sa točiť ďalšie videá, nejakým spôsobom to budeme musieť poposúvať cez tie kanály, nech o mne vedia. Tak uvidíme, že to bude mať nejaký prínos, ale hlavne sa sústredím, aby som vyzeral čo najlepšie. Lebo to je najdôležitejšie. Ty si vždy vynikal veľkou kvalitou, vieš, že ja som tvoj fanúšik, práve kvôli tomu. Takže som si istá, že to nebude inak ani v pro. Držím ti veľmi palce, veľmi som ti to priala, myslím si, že nie som jediná. Držíme ti všetci palce a ďakujeme ti za rozhovor. Ďakujem a napodobne držím palce aj tebe. Toto bol Tomáš Tabačiar, ja som Saskia Cakoci, tým Eastlabs, za kamerou Jakub Čontoš a Soňa Kolcunová. Čaute. Toto je vám dobre známa Maťa Sedlarová. Maťa, koľko je 45x28? 375. Myslím si, že to nebola pravda, ale ak to náhodou bola pravda, tak by to bolo skvelé. Maťa, čo tu robíš? Ty dnes nesúťažíš. Čo tu robíš? Ahoj, tak ja dnes nesúťažím, ale prišla som podporiť jednu kočku od nás z Popradu, ktorá má pred sebou prvú súťaž, takže som prišla ako psychická podpora. No, ona je veľmi krásna, ja ju odtiaľ to vidím, my ju potom vyspovedáme a sa bude hanbiť, aj jej sa spýtam nejaké také tie počty, ktorých výsledky sama nepoznám. Kam sa ty pripravuješ? Ja sa pripravím o 2 týždne na majstrovstvá na ženy. Sa ešte šetrím, doťahujem, čo sa dá, verím, že to stíham. Mám to presne vyrátané, tak ako som teraz spočítala tieto počty, tak som si vypočítala aj prípravu. Toto sú klasické myšlienky bikini fitnessky, verím, že to stíham. Kľude, som v pohode. Poď ku mne bližšie, si mi odišla. To dobré, čiže koľko súťaží absolvuješ túto sezónu?
No uvidím podľa toho, ako dopadnú ženy, ale tak čo bude, tak posúťažím. Potom myslím, že o týždeň je Vranov, tak tam by som šla a možno ešte pozriem nejakú zahraničnú. A tak uvidíme, nejaké 3-4 možno. Teda dúfam. Opýtam sa ťa, chodila si na reprezentačné zrazy, máš záujem byť v reprezentácii? Tak záujem samozrejme mám, preto sa aj pripravujem na ženy, chcem sa hlavne sústrediť na túto súťaž, aby som sa predviedla v dobrej forme. Záujem mám, no bohužiaľ mi nejak to nejak aj časovo, aj tak nejak vždy to tak vyšlo, proste asi osud to tak chcel, že som bola akurát vtedy vždy odcestovaná v zahraničí, ja som teraz dostovala, pocestovala, takže to mi nevyšlo, ale mám záujem určite reprezentovať. Dobre, pýtam sa preto, lebo ty si už reprezentovala minulú sezónu. Čiže ja ťa považujem za reprezentantku, verím tomu, že to bude takto aj túto sezónu. A veľmi sa na teba teším, na pódiu. A povedz mi, máš niečo nové? Ty si bola v Thajsku. Videli sme krásne fotky. Ako bolo? Vynikajúco. Boli sme tam s Veronikou Gulašovou zo Super Partiou z Košíc. Sme si to užili, sme trénovali, aj sme si oddychli, takže Thajsko ja úplne milujem kvôli stráve, kvôli životnému štýlu, úplne úžas. Takže ste cvičili, urobili ste si taký ten fitness pobyt, pili ste BCAčka, áno. Dobre. Šetríme farbe. Výborne, si krásne opálená, tešíme sa na teba. Veľmi sa teším, keď ťa uvidím na pódiu, vždy si veľmi krásna. Budeme ti držať palce a ďakujeme ti za rozhovor. Čau. Ďakujem pekne, ahoj, díky. Toto bola Maťa Sedlarová, ja som Saskia Cakoci a za kamerou je Soňa Kolcunová a momentálne aj Igor Kopček, sme Team eSlabs. Čaute. A dnes ďalšia IFBB Pro. Ľudská Košecká. Čau. Nazdar. Nazdar Ľudská, čo tu robíš? Tak dneska som prišla so svojou zverenkyňou Zuzkou Schneiderovou, ktorá ide súťažiť v kategórii bikini nad niedo 169, takže ako trenérska podpora. Ľudská, povedz mi, ty si čerstvá profička a chystáš sa niekam. Kam sa chystáš? Chystám sa niekam. Chystám sa určite na súťaže profesionálov. Áno. Nejaké. A veď mesiac, kedy to bude? Kedy ťa uvidíme na pódiu? Určite koncom roka by som chcela skúsiť sa v podstate postaviť na stage a porovnať s tými brutálnymi devami. Aspoň porovnať, aby som vedela, v čom všetkom ešte mám nedostatky, v podstate vo všetkom zistím. A nevadí, tak pobijem sa, ale bude to koncom roka, nejaký október, november. A zistila som, že teda aj San Marino Pro nakoniec bude, lebo nebolo uvedené v kalendári, takže aj tam sa budem tešiť. A teraz čo? Čo robíš? Robíš objem? Predpokladám, že asi sa budeš snažiť nabrať ešte svalovú hmotu. Ja sa snažím stále naberať svalovú hmotu, myslím si, že u mňa je to ešte stále potrebné. Zároveň sa ale snažím skvalitňovať, takže nerobím taký ten typický objem. To znamená, nejem blbosti, v podstate si držím zdravú stravu a je niekto tam na druhej strane a nemôžem normálne rozmýšľať, že čo hovorím. Takže proste stravu si držím, prešla som na takú formu, že už ani žiadne cheat day nezaraďujem, idem formou refeedu raz týždenne a snažím sa to skôr skvalitňovať a fakt dávať tomu telu všetko tak, aby to úvodzovka hrástlo, ale zároveň to bolo kvalitné. Takže nejdem do veľkých objemov, aj keď vždy na fotkách zistím, keď sa vidím, že som jak veľryba, takže ja vlastne neviem. Mne sa náhodou na fotkách veľmi páčiš, len aby si vedela. Lebo ty ma miluješ a ja milujem teba a preto sa páčime jedna druhej, ale ako nás vidia druhý je otázne. Ty tu prosím ťa nespochybňuj, ako sa my vidíme a ako nás vidia ostatní. Ja som sa vždy pozerala posledné dni do zrkadla a hovorím si, bože, aká som malá, tenká, nič nenaberám, potom sa zbadám na fotke od Stanka Hrícka a zbadám, že som veľryba, tak som vlastne zmetená, lebo neviem, že ako vlastne naozaj vyzerám. Áno, je pravda, že my sa všetci vidíme inak, ako v skutočnosti vyzeráme. Kedy začneš teda tú prípravu? A ako to bude vyzerať? Tak ja to beriem tak, že prípravu som už začala, tak svedomí to asi 3 týždne dozadu. Ale čo sa týka diety,
také, že originál diety predsúťažnej. Určite to začnem nejaké 3 mesiace pred prvým termínom, nebudem to nechávať na náhodu. Teraz už amatéri s týmto vôbec nesúvisia, toto už je trošku iná liga. A keď už neprinesiem možno toľko svalovej hmoty, ako samozrejme superky baby, ktoré makajú, cvičia roky, rokuce, aspoň nech to je kvalitné, nech je to dobre vyrysované a tak ďalej. 3 mesiace pred súťažami začnem žodreť, dávať dole ten tuk zo zadku a z nôh, lebo ja ho poctivo dám dole, na rozdiel možno od iných. Sleduješ si superky v pro? Určite. A ktoré sleduješ najviac, povedz mi? Veď v podstate asi tie najlepšie. Najlepšie ma motivujú víťazka aktuálne z Arnolda, z Ohaja, Candice, takisto jej ďalšia kolegyňa, úžasná, Latoria, už som myslela, že mi vypadlo meno. V podstate, ženy, s ktorými ja nemám vôbec nič spoločné a absolútne sa im nemôžem priblížiť, ale mne je to úplne jedno, sú to také moje, nevravím, že idoly, ale v podstate je to niečo, k čomu sa Beloška v živote nepriblíži, ale chcela by, takže tieto baby, sledujem, tieto baby sú brutálne a nikoho viac, nikto viac ma nezaujíma, potom už len ja sama. Tak správne. Dobre, Luci, povedz niečo ešte svojim a našim fanúšikom, niečo pekné. Skús niečo také motivačné, čo ešte nebolo na Facebooku. Na Facebooku býva veľa motivačných. Jedna z najťažších otázok dnes, to bolo horšie ako 25x43. No? No nič, čo by som ja odkazala všetkým našim divákom a fanúšikom eSlabs, ale aj všeobecne tohto športu, fitness a kulturistiky, je, aby si išli za svojím, aby používali vlastný rozum a robili všetko tak, ako to cítia od srdca a nie možno tak, ako je písané alebo ako kážu možno iní. Aby sme to všetci robili s láskou a aby sme sa snažili držať nejaké pekné medziľudské vzťahy, lebo už mám pocit, že to prerasta do šialenstva. Ja verím, že časom to všetci pochopíme a budeme všetci, jak ja hovorím, jedna pekná, veľká, šťastná rodina. To bolo dobré, toto. Toto bolo to najkrajšie, čo som počula za posledných 10 rokov a ja tiež pevne verím, že budeme jedna veľká, šťastná, fitness, pekná rodina. Fitness Fipam. Rodina. Hashtag. Hashtag, ďakujeme veľmi pekne, Lucka, za rozhovor, budeme ti držať palce. A vidíme sa. A ja ďakujem a budem aj ja tebe, ale o tom to zase niekedy inokedy. Díky, čaute. Lucka Košecká, Sacky a Cakoci, za kamerou je Soňa Kolcunová, sme Team eSlabs, čaute. Toto je vzor mnohých bikinárok a je to aj môj vzor. Karin Antovská, čau. Ahoj, te. Karin, čo si tu robila? Dnes som tu bola v pozícii trénerky a bola som tu vlastne za A-team a mali sme tu pretekárky úspešné, lebo vlastne dve boli na prvej súťaži a skončili vo finále, takže som viac ako spokojná a hrdá. Áno, to je veľký úspech. Ty hovoríš mi, kto je A-team? A-team je Adela Ondrejovičová a ja. Ako dlho A-team funguje? Krátko a bol to taký veľmi spontánny nápad, že však čo, tak mať oddiel, že tak sme sa spojili A tým ako A ako Adela, A ako Antovská a snáď A ako najlepší raz možno. Skvelé, výborný nápad. Mňa zaujíma, keď sa tak pozeráš na to pódium, neťahá ťa to znova súťažiť? Zatiaľ nie, momentálne som taká ukludnená, že to vo mne také to, čo ma tak hnalo na pódium, to tak vo mne zatiaľ spí a mám také ambície, čo sa týka trénerstva skôr, ma to viacej naplňa, že čo sa týka súťažných ambícií, tak to zatiaľ nie vôbec. Pýtam sa ťa to preto, lebo sú to také nejaké... čo to, rumory, reči, prepáč, ja už nevládzam, ja som tu o 9 rána, že máš nejaký zdravotný problém. Mne sa nezdá, že by si mala zdravotný problém, keď sa tak na teba pozerám, tak ako to je, prosím, objasníme to už raz a navždy. Ja som mala zdravotný problém, v podstate teraz v apríli na konci to budú 2 roky, čo som teda prekonala mozgovú príhodu, nehambím sa za to, je to proste moja súčasť. V podstate som sa dala veľmi rýchlo dokopy, čo aj lekári boli veľmi prekvapení, že v podstate celé
to zbehlo tak, ako to zbehlo a nemám žiadne následky, som zdravá a som šťastná, že fungujem tak, ako fungujem. Super, môžem to potvrdiť, pozerám sa na ňu, ale teda ja nič, čo by sa vymýkalo, okrem toho, že je fakt krásna, nevidím. Povedz mi ešte, aké máš plány do budúcna? Vydať sa nie. Chcem sa venovať trénerstvu, ma to veľmi baví, naplňa. Chceme vlastne aj zadel rozširovať a tým mať dobré a kvalitné pretekárky. No a čo sa týka repre trénerky, tak vlastne som si poslala životopis a viem si predstaviť samu seba v tej pozícii, že by ma to naplňalo, keď už teda nestojím na pódiu, že budem stať aspoň pod pódium, respektíve s dievčatami. Viem si samu seba predstaviť. Ako to dopadne, to už nechám na tých kompetentných, ale myslím si, že keby to vyšlo, tak by som sa veľmi tešila. My to samozrejme tiež nechávame na kompetentných, ale musím vyjadriť za Bikini Fitness SK a za Islabs SK absolútnu podporu, pretože sa nám veľmi páčiš. A myslíme si, že si vhodná, myslím si, že sme to už niekoľkrát o tom písali, prečo. Takže sa nebudem opakovať, len ti chcem zapriať veľa šťastia za obidva týmy a dúfam, že sa uvidíme čoskoro. Čau. Ďakujem veľmi pekne. Ahojte. Toto bola Karin Antovská, ja som Saskia Cakoci, za kamerou Soňa Kolcunová a sme tým Islabs. Toto je Stanka Prítrská, ktorú si možno pamätáte ako Bikini Fitnessku a dnes je rozhodkyňa. Čau, Stanka. Ahoj. Čože takáto zmena? Tak ja som sa rozhodla ukončiť vlastne súťaženie a tým pádom, že som bola nominovaná ako rozhodkyňa na túto súťaž, tak som sa zúčastnila ako rozhodkyňa. Myslím si, že to je také logické vyvrcholenie tej kariéry, ktorú človek absolvoval a môže zúročiť svoje vedomosti v podstate v tom rozhodcovaní. Áno, takto to je, takto to má byť a takto je to pekné. A páčilo sa ti to? Ako sa cítiš v úlohe rozhodkyne? Tak je to teraz veľmi odlišné. Človek veľa vecí vidí teraz naozaj inak. Je to náročné, kým sa človek zabehne v tomto rozhodovaní, ale tak je to skúsenosť. Ja treba si myslím, že stále skúšať, aby bol človek v tom dobrý, lebo naozaj je to veľmi rýchle a tým, že človek určité veci vidí inak, keď som súťažila, tak si myslím, že môže to priniesť zase aj taký možno nový vietor a dá sa povedať, že aj to rozhodovanie môže byť zase obohatiť, ako to bolo. A keď si sa pozerala na tie bikini fitnessky, všetky boli krásne, neprišlo ti tak trošku ľúto, že možno, že by si ešte chcela niekedy ísť na to pódium? Vieš čo, ani som, musím pravdu povedať, že neprišlo mi to ľúto. Práve, že som bola rada, že mám to v podstate za sebou, pretože každé to svoje rozhodnutie, ktoré človek urobí, tak urobí ho pre niečo. A ja si myslím, že ja som súťažila dosť veľa, dosiahla som v podstate všetko, čo som chcela. Všetky ciele, zrazu už nebol taký nejaký výrazný cieľ, ktorý by som chcela nasledovať a tým pádom to už stratilo motiváciu. Takže preto som sa rozhodla skončiť aj so súťažením a nebolo mi to ľúto, lebo nemá mi byť čo. A ja som rada a sa teším, lebo teraz nech prídu nové kočky, môžu si zasúťažiť a hovorím, že ja môžem svoje vedomosti zúročiť zase takto, že rozhodujem alebo že trénujem, alebo môžem poradiť či už v pozovaní, alebo proste čohokoľvek, čo sa týka súťaženia. Čiže Stanka Prítrská, ktorá je rozhodkyňa, je ešte v súkromnom pracovnom živote trénerka, je tak? Áno, momentálne aj trénujem. A čo ešte robíš? Aké máš ešte aktivity? Momentálne sa venujem len trénovaniu. A baví ťa to stále? Tak určite, lebo hovorím, že človek má veľa vedomostí a chce to posunúť zase tak na inú úroveň a tým, že človek veľa ohľadne toho vie, venoval sa tomu veľmi veľa času, tak bolo by mi to tak ľúto, že neposunú to ďalej a nepomôcť aj ostatným kočkám, ktoré si myslím, že im to môže takisto priniesť veľa. Dobre, Stanka, ďakujeme ti veľmi pekne za rozhovor. Ja som ťa strašne rada videla, veľmi ti to pristane v tom kostýmčeku. Inak tým rozhodkyňam to neuveriteľne pristane v tých kostýmčekoch, vážne. Dokonca si myslím, že to je lepšie ako bikini.
A myslím si, že toto by mal hovoriť nejaký moderátor a nie moderátorka. Stanka, díky pekne za rozhovor a dúfam, že sa vidíme v blízkej budúcnosti. Čau. Ahoj, tak dúfam, že sa budeme takto stretávať častejšie na súťažiach, aj keď možno nie priamo v rozhodcovskom, ale tak vždy budem rada, keď to budem vidieť. Ďakujem a ja. Toto bola Stanka Prítreská, ja som Saskia Cakoci. Za kamerou je Jakub Čontoš a sme tým Eastlabs. Čaute.